prvkovia, na ktorých sa testuje to, či vytvoríme program, ktorý bude životaschopný, bude online, lebo určite, a ešte raz určite, budúcoročné prednášky nebudú také, ako tieto, lebo veľmi veľa vecí sa zmení do budúceho roka. Musíme prijať fakt, že máme odbor, ktorý sa neskutočne rýchlo mení, odbor, ktorý je IT odborom. To znamená, že som tým povedal, že tí ľudia, ktorí nevedia programovať, a dokonca sú aj ľudia, ktorí nechcú programovať, tak idú head. Neviem, či vie, čo to je head. Po ukrajinsky head, čo to znamená? Head tiež? Head, preč, von. Tak idú robiť politických manažerov a neviem čo. Musia mať základnú predstavu o programovaní. To je veľmi dôležité. Pretože keď toto nebude, tak nebudete vedieť niečo tvoriť. A my chceme od vás, aby ste niečo tvorili. Takže dokiaľ sa vám prekopíruje ešte chvíľku, neviem, na akých percentách sme, tak chcem jednu vec tu dať, neviem komu mám dať slovo, slide D, či slido. Kto má na starosti? Nemáme ja svojich agentov. Tu je prvý agent, ďalší agent je kto? Druhý agent, ďalší. Kto z vás má na starosti otázky? Vymaš. Najprv, pán kolega, ja nechcem vás učiť, ale zoberte mikrofón a povedzte, o čo ide, lebo oni nemajú totálne tušenie, o čo sa. Prezentáciu má. Dobre. Veľmi rýchlo. 55 minút jedna prednáška, 55 minút druhá prednáška a 20 minút je na otázky. Management otázok chcem, aby ste robili cez apky. To znamená, že kolega vám povie čo a jak a prečo a ako. Keď nebudete mať žiadnu prednášku, tak budem mať pocit uspokojenia, že len čo chcem od vás, že neexistuje hlúpa otázka. Prosím vás, toto si zapamätajte. Neexistuje hlúpa otázka. Pretože hlúpy je ten, ktorý sa nespýta. To znamená, hlavne v našej oblasti je dobré vedieť sa naučiť pýtať. A ja hneď vám hovorím, ja nechcem vás ani tak veľmi veľa naučiť, ja chcem, aby ste rozmýšľali. To znamená, chcem od vás, aby ste mali vlastný názor, ale problém je taký malý, že ten názor chcem od vás, aby ste zargumentovali. Čiže toto je veľmi dôležité, aby ste zargumentovali ten názor. Takže čo vám povedať? Musím čakať. Jak s vami? Rozumiete všetko? Ale mňa zaujíma tých 5%. Povedzte mi, čo ste nerozumeli tých 5? Vlastne to ťažko povedať, čo ste nerozumeli, čo? Naposledy som bol v Kieve strašne rád, že som bol na svete. Kiev je strašne krásne mesto. Zelené. Vy ste odkiaľ? Z Kieva. Tam bol hotel Mir. Je taký, že hotel Mir? Neveľmi sa pamätám. Lebo sme pili so srbskými, či s chorvátskymi basketbalistkami. A tie basketbalistky boli akože dosť veľké. A čo sa pamätám, tam máte veľký nejaký centrálny park. Môžeme? Pán kolega. Nike hovorí. Ďakujem za slovo. Čiže ide o to, že pán profesor chce, aby ste sa
pýtali. K dispozícii je taký software, volá sa Slido na internete. Je tam možnosť pridávať otázky anonymne, čiže nemusíte sa bať pridať otázku, ale ak by ste sa chceli... Tu vám ukážem. Ak máte mobil a viete sa prihlásiť na školskú sieť, tak sa prihlásiť na školskú sieť. Potom si tak klikajte stránku slido.com a tam zadáte to heslo. Ako vidíte dole ten join event, zadáte heslo, ktoré vám premietnem za chvíľku. Prihlásite sa do tej prezentácie, ako do tej diskusie. Potom, ako na tej karte pýtajte sa, môžete pridávať otázky tam, opýtať sa rečníka. Môžete tam zadať otázku, odošlete, môžete ju, ako som vravel, odoslať anonymne, alebo môžete aj pridať, ako sa podpísať, normálne meno vlastné. Potom na konci len prosím o hodnote, ak budete chcieť, tam, či sa vám páčila dnešná prednáška, áno alebo nie, jednoducho odošlete a to je všetko. Ak by ste chceli do budúcnosti na prednáške, aby ste museli behať na internet, dá sa stiahnuť aj aplikácia z Google Play Store alebo App Store. Toľko k tomu. Ďakujem. Chápete? Tu je ten kód. Aj internetová stránka slide.com. Tam dáte ten kód 564. Понимаете все? Все ясно. Буквы не надо. Prečo je to lepšie, ako keď sa prihlásim a spýtam sa priamo? Na čo? Prečo je to lepšie dávať otázky cez nejaký software, že sa môžem prihlásiť a dať tú otázku priamo? Môžete tak. Ale akože sa pýtam... Nerespektujem už otázky. Ja som došol tak a kľudne sa, ja sa budem aj pýtať. Že nemusíte dávať, kľudne sa môžete spýtať. Niektorí majú problém priznať identitu. Takže tu môžete byť zatajení. Nie to je. Nechcel som tým povedať, že nemôžete sa pýtať, hej? Dobre? Ešte by som chcel povedať, že nepridávajte otázky, ktoré už sú tam pridané alebo svojou podstatou vystihujú to isté, čo je tam už napísané. A ešte je tam možnosť lajkovať otázku. Ak bude nejaká výstižná alebo sa vám bude páčiť, môžete dať like a tá otázka sa posunie v tom rebríčku vyššie. Čiže je väčšia pravdepodobnosť, že bude zodpovedaná. Keď ide tam viac, tak niektorým sa možno pán profesor nedostane. OK, takže neviem, či sa to skopírovalo, či už... Samozrejme, všetky moje zámery, ktoré som mal, nevyšli. Lebo chcel som začať jednou pesničkou, ktorú som chcel spustiť, teda otázka je, či to nájde. V podstate chcel by som povedať, že základnou myšlienkou všetkých prednášok, ktoré budem mať, je, aby ste generovali otázky. Môžete generovať aj mne, ale bol by som rád, keby ste generovali aj sebe. Pretože
V princípe chcem, aby ste rozmýšľali. To znamená, ten základný problém, ktorý je, že ja skutočne nechcem vás učiť, ja chcem, aby ste si spustili určité, nechcem povedať, nejaké biochemické procesy, aby ste sa zaujímali o tie veci. Lebo ja rozmýšľam, aké slovo mám vybrať. Akože neuznávam ľudí, ktorí musia chodiť do školy. Takže vy nepotrebujete skutočne žiadnu proste nalievanie do hlavy. Ja chcem, aby ste sa naučili vlastne sami učiť a sami zaujímať o veci. Dobre, takže ja skúsim ísť ďalej, ak to zvládnem. No, tu som zvládol. A vlastne čiže chcem, aby ste fakt začali rozmýšľať o týchto veciach, lebo o to horšie, že vás sa to bude strašne dotýkať. Vy ste naše produkty na ďalších 35 rokov. To znamená, vy ste môj produkt, ktorý ho snažím sa formovať buď pozitívne alebo negatívne. Pozitívne znamená, že budete chcieť mať také ťahy, jak ja, a negatívne, že nebudete chcieť mať také ťahy, jak ja, vy chcete proste byť iný ako ja. A to je strašne fajn. Takže mám spústa svojich bývalých študentov, ktorí prišli a povedali, že vieš čo, nechcel som byť ako ty a to mi strašne pomohlo. Čiže aj negatívna, by som povedal, reklama je veľmi, veľmi dobrý moment, ktorý by vás mal posunúť ďalej. Zopár organizačných vecí, tu sú tak, ja to preletím, účasť na prednáškach, účasť na cvičeniach. Dopredu vám hovorím, že proste ja nemám vôbec ambíciu kontrolovať účasť na prednáškach, ale budeme kontrolovať účasť na prednáškach. A vlastne ja potrebujem, aby ste boli online. To znamená, aby ste boli v súzvuku so mnou, aby ste sa so mnou hádali, aby ste sa ma pýtali, aby sme riešili spolu veci, aby sme mali rôzne názory na nejakú vec. Toto je strašne dôležité. Lebo nemusíme spolu súhlasiť na jednu a tú istú vec, ale mali by sme ju vedieť zargumentovať. To znamená, proste dneska máme také zaujímavé obdobie, že je predvolebné obdobie, každý kritizuje, nadáva, sifon tam, sifon tu a proste nikto nevie, že proste kde je pravda, alebo proste sifon, hej. A toto sú veci, ktoré nechcem, aby ste boli mainstreamoví. To je také dobré slovo, mainstreamoví. Chcem, aby ste mali vlastnú hlavu. Čiže počas semestra chcem robiť aj súťaže. Chcem, aby ste navzájom, môžete si pomáhať, ale viete, ja som pochodil, to tak nevyzeralo, že prišiel. Ale fakt som pochodil celý svet. Napríklad mal som študenta, ktorý začal u mňa doktorát a končil v Bostone. A v Bostonskej univerzite tam je hanba ho písať. Hanba. Hanba. Nevazmožné. Nedá sa v Bostone opísať, lebo a tu keď spustia elektronický systém, 8 000 ľudí len tak vyjde na highway, či jak sa to povie, na diaľnicu a myslia, že ho nechytia. 8 000 ľudí nemalo kúpenú známku. Čo sme to za horda ľudí? Čo sme? Čiže ideme len o to, aby sme. A preto chcem súťažiť. Chcem, aby ste súťažili potkať. A viete, ak sú zvratky, viete, čo sú zvratky plynové. Vracajú. Vraj z daní vám vracajú. Peniaze. Fico vám posiela z daní peniaze. A ja vám chcem ako Fico poslať nejaké peniaze. A vlastne vylasujem také súťaže. Súťaž o najlepšie poznámky z prednášok. Ak mi donesete všetky poznámky, ktoré vy ste si spravili z prednášok, pekne napísané, alebo proste nie to jedno, ako na počítači dostanete cashom 350. Ale všetky. Samozrejme, budeme traja, čo to budeme hodnotiť.
netto 350, zmluva o diele, ideme. O najaktívnejšieho študenta na cvičení do skupiny. Títo dvaja ľudia budú o tom rozhodovať. Mali by ste sa pýtať, že čo to znamená najaktívnejšie, ale to nechám na vás. Majte otázky. O najlepšieho programátora v cloudovom prostredí musí mať najviac certifikátov Microsoft Virtual Academy, ale byť dobrý. 250. Netto. O najlepšiu myšlienku využitia robota Now, Kvebo a RoboKind a spojenú s pilotnou prezentáciou po stovke. Aj tak budete mať nejaké zadania? Je na to. A posledná je súťaž kandidátov Erasmus Scuola Superiore Sant'Anna v Pise, Taliansku. Scuola Superiore Sant'Anna je výskumná univerzita pre dámy. Dosť málo je tu dámy. Chcem oznámiť, že 1. marca príde Alessandro, neviem, jak sa volá? Jak? Alessandro Manzi. Mali by ste byť zrušené teraz toho mena. Príde k vám na 3 mesiace a vlastne vypisujem súťaž, či niekto nechce ísť tam na budúci semestr. Paniatno? Pisa, Toskana. Podmienka však je, aby ste mali minimálne 75 kvalifikačných bodov a 50 bonusových bodov. Nechcem z toho robiť administratívu, body ma principiálne strašne nezaujímajú, ale chceme nejakú mieru a rozhodli sme sa, že budeme mať tzv. Kvalifikačné body, kde nastavíme minimum a potom budeme mať bonusové body. Ja sa nebudem pretvárovať pred vami, že chcem na vás vidieť, či vás to zaujíma alebo nie. To znamená, tí, ktorí budú mať bonusové body, tak tí budú pre mňa zaujímaví. Tí, ktorí chodia jeden deň do týždňa do školy, tí pre mňa zaujímaví nie sú. Čiže to vám vysvetlia na cvičení bonusové a kvalifikačné body, ak to budete mať tak. Čiže ak toto budete splňovať, môžete súťažiť. Možno nebude žiadna súťaž, už sporím prachy. Ale proste základný moment je ten, že toto proste jednoducho vypisujem. To viete, toto taky viete. Toto by som chcel, ale chcieť môžem. Chcel by som, aby ste vedeli, čo to je IEEE. IEEE je Svetová organizácia elektrotechnických inžinierov. A mne tak boli, keď vidím, že v Afrike, Nigérii, neviem kde, tam, kde sa bojuje, ja nechcem povedať, že skáču po stromoch, ale proste tam je IEEE študentská organizácia, ale na Slovensku nie. Alebo je taká, čo spí. A taká, čo spí je, len potrebuje energiu. Čiže vlastne ja vás vyzývam, aby ste sa stali študentskými členmi IEEE. Je to, myslím, hodnota, 10 pív. Je dosť veľa, na druhej strane. 20 € je možné na jeden rok, alebo členské. Je to na vás. Ale je to organizácia 350 000 inžinierov po svete. Čo ja chcem od vás, je, aby ste nerobili veci pre Slovensko. Nerobte. Nerobte. Nerobte veci pre Slovensko, nerobte veci pre Európu, robte veci pre planetu. Niekedy opíc, ale proste akože principiálny pohľad na vec je, že nie budeme pre Valaliky teraz akože riešiť veci, alebo pre Fica, alebo pre jak sa volá Matevič, jak sa volá ten bankár, či čo to mal na pôjde, ale proste budeme veci riešiť pre planetu, ani pre toho Poľaka, čo vedie EÚ. Nie, pre planetu chcem riešiť veci. To je veľmi dôležité, aby ste toto si pozreli. A toto je svetová organizácia, veľmi prestížna inžinierská organizácia. Keď chcete tam zabrúsite, keď nechcete tam nezabrúsite. U nás v Labe je šéf, veľký boss, študentskej organizácie IEEE. Ak chcete, pripojte sa k nemu.
takže ideme na to. 13.01, dosť. To je názov prednášky. Všetky tie ďalšie veci sa vyriešia, aj komunikačný kanál moji agenti vyriešia, ako bude k vám jak bude ku vám fungovať. Čo je pre mňa dôležité je, že na Facebooku máme skupinu ICIT Intelligent Systems. Je to medzinárodná skupina, bol by som rád, keby ste sa k nej pripojili. Ak niekto má psychologický problém s Facebookom, lebo je aj tak mnoho takých, tak neviem. Hej. No comments. Čiže toto je naša web stránka, to je náš komunikačný kanál. Ten ICIT je medzinárodná, čiže tam neposielajte také veci, že čo bude napríklad. Väčšinou anglicky sa tam diskutuje, sú tam ľudia z Japonska, z Talianska, Španielska a tak ďalej. Toto my správujeme, my sme to založili už niekoľko rokov a tak ďalej. Čiže názov prednášky Úvod do inteligencie systémov a ich modelovania a historické poznámky. Prvá časť prednášky bude mať takéto body a chcel by som prejsť všetky body a potom spravíme prestávku. Čiže asi tak. Neviem, do akej miery sa podarí nahrať moju prednášku. My sa tvárime, že nahrávame moju prednášku. Hej? Len ja som to myslel tak, že by bolo dobre potom, aby tam niekto sedel a prípadne, aby to teda bolo tak, aby to bolo dobré, aby ste mali z tej nahrávky niečo. Dobre, prvá otázka je úvod a motivácia. No, ja tieto otázky som si vytlačil. To, čo teraz momentálne vidíte, sú otázky na skúšku. Čiže v princípe nedostanete iné otázky, len tieto. Hej. To je dôležité. A v princípe ešte jedna vec, ktorú som vám zabudol povedať je, že viete, čo to je GPS? Viete, čo to je GPS? Čiže cez GPS sa ukotvíte, že kde ste. No a ja mám taký zvyk, že ja cez GPS sa ukotvím tak, že si zvolím také meno, samozrejme ženu, že Harakaľová Mária. Kde je Harakaľová Mária? Nie je tu. Takže zoberieme človeka Kuboková. Nie je tu Kuboková. Aké milé prekvapenie. Kaču Rišo. Dobre, tak super. Rišo, vy budete môj avatar teraz. Čiže v princípe ja jemu prednášam a vnímam jeho miminku tváre, vnímam, či rozprávam hlúposti a tam sa proste zastavím a tak poviem niečo a tak ďalej. Čiže Rišo bude môj avatar teraz a vlastne prvá vec, ktorú chcem s vami prejsť je úvod a motivácia inteligentných systémov. Prečo chceme inteligentný systém? Prečo? Preto, lebo človek v princípe je lenivý tvor a nechcem robiť určité veci, ktoré môže robiť niekto iný a tam mám dve možnosti, buď mám iného človeka, ktorý to spraví a ja budem ho pozorovať, alebo proste niečo vymyslím. A preto vlastne vzniká obor, ktorý sa nazýva umelá inteligencia, respektíve človek sa stáva iba pozorovateľom. A teraz toto je strašne dôležité. Keď ja som bol malý, tak my sme mali rozvoj technológií, ktorý bol vedený s nejakou zvedavosťou. Čiže v nejakých rokoch 95, čo ste neboli ešte na svete, už ste boli? V 95 ste neboli na svete. Ľudia až tak nevnímali prachy ako vnímali, ale nebolo to také vážne a tak, ale zvedavosť bola strašne vážna a postupne, jak išla ďalšia evolúcia spoločnosti, tak vlastne
prachy sú strašne dôležité, či dengy, a my žijeme teraz, jak sa povedal, ukrajinský tie dengy? Groši. To som nevedel. Takže my ideme od curiosity-driven technology ku money-driven technology. No a vlastne ide o to vytvoriť taký inteligentný systém, ktorý Ríšo bude mi zarábať. Čiže vlastne nehovorím, že ten, ktorý mi nebude zarábať, nezmení ľudstvo, ale určite, keď vytvorím systém, ktorý bude mať ambíciu zmeniť ľudstvo, chcem na tom zarobiť. Čiže jedna z veľmi vážnych vecí je to, že vlastne my žijeme dobu tzv. Money-driven technology. Človek vlastne outsourcuje veci alebo svoje úlohy na stroj, respektíve na počítač, lebo vlastne už dneska veľmi zriedka máte taký stroj, ktorý nemá počítač. Pozná niekto taký stroj, ktorý nemá počítač? Ríšo. Škátske stroje. Super. A ja vám poviem príklad. Máme kolegu v Japonsku, ktorý sa zaoberá pomocou starým ľuďom. Teraz, či chcete, či nechcete, a či sa môžete smiať, že ste o mnoho mladší ako ja, aj vy budete starí. A teraz, on riešil, ako pomôcť starým ľuďom, úplne vážne, keď stávajú zo záchoda. Wow. Môžete dať špeciálne dvihátko a tak ďalej, mnohé ďalšie veci. A on to vyriešil, viete jak? On to vyriešil tak, že vytvoril mechanický systém, že keď sadal na záchod, tak akumuloval energiu, keď stával, ju pustil. Teraz to Bože znamená, že Bože, aká myšlienka? Lebo nepotrebujete počítať a tak ďalej, a tak ďalej. Čiže vlastne, čo som chcel tým povedať je, že hlavná myšlienka je, že ja to nechcem robiť, ja chcem dať. No ale jaký to mal výsledok? Že ten človek bol samostatný. Že proste sa nemuseli starať o toho človeka a tak ďalej, a tak ďalej. Čiže základná ambícia je, aby človek outsourcoval svoju prácu na počítač. Problém s parkovaním. Japonci vyšli tak. Ja neviem hľadať parkovacie miesto. Prídem, zaparkujem, vystúpim, stlačím gombík, dám mi toto, idem hej. Prídem, doskenujem kód, prinesem mi auto. Jednoduché. Ale filozoficky, víš, nemám problém s parkovaním. Nemám problém s parkovaním. To sú veľmi časté parkovacie miesta, samozrejme v Japonsku, kde je málo miesta, tak to je taký pekný príklad toho, ako niekedy sa rozmýšľa. Čo má toto spoločné s umelou inteligenciou? No nič. Ale v princípe filozoficky bere prácu ľuďom a napomáha ľuďom k tomu, aby proste mali život ľahší. Čiže vlastne v princípe umelá inteligencia ide od jednoduchých systémov k tzv. Autonómnym systémom. Autonomita je veľmi vážny pojem v umelej inteligencii alebo v inteligentných systémoch a v princípe ďalkové hľadanie samozrejme nie je inteligentný systém. Ale čo robí, je, že bere vám prácu. Nikdy nezabudnem, keď som mal malé decká, tak sa stále hádali, kto pôjde otvoriť bránu. Ja bývam doma. Keď som ja mal už ďalkové hľadanie, teraz deti, mám vás niekde na haku, už nepotrebujem vás prosiť, aby ste išli od svojich. To je taký elementárny prípad, ako ja outsourcujem na veľmi jednoduchú vec môj problém. A v princípe, keď idete do Tokia, hej, Tokyo Tigers, keď idete do Tokia, tak 90% cesty pilot iba kontroluje. 10% robí zásahy. Ja som to iba odhadol. Ale v princípe toto je za tým, že inteligentný systém ako taký
má ambíciu outsourcovať. Rozumieme? Outsourcovať veci. Ríšo, rozumieme outsourcovať? Nie. Prečo sa neozvete? Na čo vás mám? Kto vie, čo to je outsourcovať? Vytláča, to znamená, keď ja outsourcujem pranie, znamená, že ja ho outsourcujem práčke. Hej? Toto je iba, to akože, teraz tvrdím iba to, že outsourcing je normálny pojem, ktorý by ste mali ovládať. Akože, stretávam sa s takými pojmami, a dojmami, že Ríšo, teda nevieme, čo je to outsourcing. Ríšo, vieme, čo to je diskriminačný. Napadá ma, že ten, čo utláča, ale to je... Výborne. Diskriminačná hyperplocha. A prečo veľká? Prečo nie tá, čo rozdeľuje? Diskriminácia je rozdeľovanie. Čiže musím si aj ja dávať pozor, že čo vlastne poviem, lebo proste... No a čo je dôležité teraz to, aby ste vy vnímali, že ideme od jednoduchých vecí k tzv. Autonómnym systémom a tie autonómne systémy, to je akože čo? Akože to je dotykové, ne? Srandy. Tak vážne? To nie je také fajn. To je fasálne, akože... Si fajn. No, čiže vlastne, vy to vidíte hore, že vlastne ďalkové, a tomu chcem dôjsť k tomu autonómnemu systému, že vlastne autonómny systém je systém, ktorý nerobí sám, teda robí sám, ale človek je pozorovateľ. Teraz je veľká, že autonómne auta, hej? Sú autonómne brzdy. Viete tú reklamu Mazdy, keď niekto kichne. Pozná niekto reklamu Mazdy, keď kichne? Nie? Čo je princíp toho? Čo je princíp? Ultrazvukový senzor. No, ultrazvukový senzor, ktorý vlastne pred sebou nájde prekážku a tá prekážka je detektovaná a proste auto zastane. Nie je to také jednoduché, lebo v princípe musí mnohé veci, napríklad nerovnosť na vozovke a tak ďalej. Na Slovensku to nie je také jednoduché. Nerovnosť a zastanete pred 5 cm nerovnosťou, čiže toto sú veci, ktoré treba brať do úvahy, ale dôležité je, aby ste vy vnímali, že tento homolesák vlastne bude kontrolovať ten stroj. A toto je stav, ktorý ešte chvíľu bude trvať, až kým dojdeme k úplnej autonomite strojov. Respektíve si myslím, že nedojdeme k nej, ale akože... Čiže vlastne, čo je cieľ inteligentných systémov? Cieľ inteligentných systémov je vlastne cesta od manuálnej ľudskej práce k autonómnym strojom s inteligentným správaním. Toto je základná ambícia inteligentných systémov. Máme predmet, že inteligentné systémy, mali by ste vedieť, čo je základným cieľom týchto inteligentných systémov. Čiže ešte raz je cesta hľadať cestu od manuálnej ľudskej práce k autonómnym strojom s inteligentným správaním. Samozrejme, preto som dal inteligentné, Ríšo, do úvodzoviek, lebo nevieme, čo to je inteligentné. Dajú sa, je to otázka, dajú sa pracovné, respektíve myšlienkové postupy dať do programu? A toto bude vaša kľúčová ambícia. Ako viem ja základné myšlienkové postupy dať do programu? Pán Zezul Anton je tu? Rozumiete tomu, čo hovorí? Otázka je, či napríklad viete namodelovať rozmýšľanie vašej kolegyne. Poznáte ju? To znamená, že viete
aké má správanie, to znamená, viete, či má rada zmrzlinu, alebo či má rada teplé počasie, či studené počasie, to znamená, viete nejakým spôsobom ju popísať. A toto je cieľom inteligentných systémov, aby som vedel urobiť popis správania sa človeka a následne ten popis dať do počítača. To je tá základná ambícia inteligentných systémov. Ten človek, teda to, čo je to, že vlastne ja chcem vytvoriť systém, ktorý má rovnaký proces správania sa ako, teda ten systém má rovnaký proces správania sa ako človek, to znamená, človek má vstup a potom má výstup. Vstup a výstup. A teraz, čo znamená, Rišo, ak mám systém, ktorý má vstup a výstup, a ten vzťah medzi výstupom a vstupom je jasne daný. Čo to je, čo som teraz povedal? Niečo tam zadám, a ono mi to vyjde. Presne. Čo to je? Je to matematická funkcia. To znamená, relácia je vzťah medzi výstupom a vstupom. Ak ten vzťah je jednoznačný, tak je to matematická funkcia. A celá umelá inteligencia, celá oblasť inteligentných systémov je postavená na aproximácii matematických funkcií. Bingo. Musíme samozrejme vedieť, čo to je aproximácia. Čo to je aproximácia? Čiže vlastne tá celá vec je o tom, samozrejme tam sú také veci, že mysliaci počítač, to všetko sú hlúposti, ktoré niektorí z vás si môžu myslieť, že sa bude vytvorený myslieť. Čo to znamená myslieť? Nikto nevie, čo to znamená myslieť. Nikto nevie. Čiže čo je najdôležitejšie, že mám systém, mám človeka, ten človek má vstupy a mám výstup. A vlastne ja chcem takýto systém vytvoriť. Software. Alebo hardware. A potom, ak ten systém bude podobný ako človek, tak ten systém budem nazývať inteligentný. Toto je ambícia inteligentných systémov. Toto je krásny príklad toho, jak vidíte, že firma iRobot, kto pozná firmu iRobot, nech vidne ruku. Jeden. Dvaja, traja. Kto ju nepozná, nech vidne ruku. Je to katastrofa. iRobot, poznáte také, že robotické vysavače? Prvý robotický vysavač bol od firmy iRobot. Za tým jeden profesor, ktorý pochopil, že na škole netreba ostať a odišiel z MIT a založil firmu na vysavače a dneska je hlboko za vodou. To sú tie vysavače. Znova, čo robia vysavače, Rišo? Beru, pracujú. Kto to povedal? Beru, pracujú. Toto je to, že ja nemusím ráno vstať, lebo mne o 5. vysavač povysáva izbu, prídem, všetko povysáva. U mňa v obývačke sa 5 rokov nevysávalo, teda ja som nevysával. Syn určite nie, lebo to leňuj na to. Dcera teto a žena má iné, proste nie. 5 rokov som úplne vážne, 5 rokov som nevysával v obývačke. To je veľmi vážna vec, pretože mení celý život vám mení. Čiže táto firma prišla s tým, že existuje určitý prístup k tomu, ako riešiť a tvoriť autonómny systém, a to tak, že budem mať tzv. Teleoperáciu, že budem riadiť ten systém z diaľky, respektíve viac systémov bude riadiť jeden, viac systémov bude, som mohol ísť aj naspäť nejak. No, to som si myslel. Viac systémov bude riadiť, viac ľudí bude riadiť jeden systém, to je tzv. Asistovaná operácia. Respektíve asistovaná operácia znamená, že
90% bude robiť človek a 10% mi dorobí ten stroj. Viete mi niečo povedať? Príklad toho, Ríšo. Prečo mi to nehovorí? Malý, slabý procesy. Kto má nové auto v rodine? Jaké? Chevrolet. Nový, hej? No, tam mi nerozprávajte, že riešite také, že ste radšej. Čo? Vy potrebujete klikať? Tak, nemáme najlepší výbor. Čo vám chcem povedať je vlastne to, že autá sú plné technologických vecí, ktoré napomáhajú človeku. ABS, ASR a mnohé ďalšie. Automatický detektor dažďa. To všetko odbremenuje človeka, aby ten človek ostal iba na riadenie. To je krásny príklad toho, keď človek už iba rieši a systém mu pomáha riešiť tú globálnu úlohu. Potom budeme mať ďalšie, keď 25% robí operátor a ostatok robí systém. Potom máme tzv. Úlohovú autonómiu. Task je veľmi dôležitá vec, pretože úloha je to, čo máme spolu robiť so strojom a vlastne určitý stupeň autonómie vedie k tomu, že operátor už rieši iba 10% a 90% robí stroj. A posledná je vyššia autonómia. Toto je prístup, ktorý robí firma iRobot a ja osobne preferujem túto vec. My máme v hlave tzv. Teleoperačné centrum, kde sa snažíme teleoperovať robotov a snažíme sa, aby potom následne z tejto teleoperácie robotov sa ten systém nejak naučil a z naučeného systému sa potom následne vytvoril autonómny systém. Dobre, takže toto je príklad toho, jak to funguje. Poďme na to, čo je to umelá inteligencia a inteligentné technológie. Inteligencia je vlastnosť učiť sa do skúseností. Toto úplne stačí, keď to pochopíte. Človek vie urobiť chybu niekoľkokrát. Ale keď nadizajnujem stroj, tak stroj by mal vedieť urobiť iba raz. No more. Just once. To je veľmi vážny moment, pretože na tom je postavený celý dizajn inteligentných systémov. Čiže ešte raz, samozrejme inteligencia ako taká je predmetom výskumu psychológov a tak ďalej, psychiatrov z pohľadu mozgu a mnohé ďalšie veci, mnohé oblasti sú v tom a tak ďalej, ale ten základný moment je ten, že vlastne chceme vytvoriť stroj, alebo systém, ktorý má takú vlastnosť, že sa učí zo skúsenosti. To znamená, keď raz urobí chybu, ale musí vedieť, že urobil chybu, tak ju viackrát neurobí. Toto skúste pochopiť. Dobre, bavme sa o inteligencii systémov, čiže mali by sme vedieť aj, že čo to je systém, respektíve ako sa učí. Toto sú základné vlastnosti inteligentného systému. Čiže základné vlastnosti inteligentného systému sú primárne učiť sa, následne riešiť problémy, respektíve najprv uchovať znalosti a potom riešiť problémy. Čiže toto je základný model, ako vytvárať inteligentný systém. Inteligentný systém sa musí vedieť učiť, alebo dostať znalosti na tanieri. Následne musí tie znalosti vedieť uchovať a následne ich vedieť použiť pri riešení nejakého problému. To sú základné vlastnosti inteligentného systému a súhrn inteligentných systémov vytvára inteligentné technológie. V konečnom dôsledku sa bavíme o tom, že vlastne
na vstupe je niečo, na výstupe je tovar. Neviem, či teraz rozumiete, čo som povedal. Všetky tie procesy, ktoré sú medzi vstupom a výstupom, by mali byť autonómne. K tomu smeruje tvorba inteligentných systémov. A teraz taký wake-up question pre vás. Tokio. Jak vás zaujíma? Alexi. Otázka. Is intelligence dependent on the brain size or weight? What do you think? That's a wake-up question. Who says yes? Samozrejme, či rozumiete otázke, alebo či ju máte na saláme. Otázka je, či inteligencia závisí od veľkosti mozgu. Kto hovorí áno, ich vyhne ruku. Kto hovorí nie, nech vyhne ruku. Bingo. Takže záver je samozrejme taký, že nezávislý, lebo máme také jak toto a vlastne slon má 6-kilový mozog a ľudský mozog je zhruba 1,4 kilový. Nedá mi pripomenúť jednu vec, ktorú stále spomínam ženám, že musím vám na prvý pohľad smutnú správu a na druhý pohľad veľmi utešujúcu správu vám povedať, že máte ľahší mozog alebo menší mozog aj muži. Ale viete, čo to znamená? Že ste efektívnejšie ako muži. Vy máte zhruba 1,20 na čo, tá štatistika, a muži majú väčší mozog, ale vlastne ženy sú o mnoho efektívnejšie, teda tá neurónová sieť, ktorá je v mozgu, je o mnoho efektívnejšia ako je mužská. Dobre, tak to bol wake-up question. Takže poďme ďalej. Poďme, čo to je systém. Systém potrebujem, aby ste pochopili, že systém nie je iba fyzický systém, ale je to aj virtuálny systém. Kto hraje počítačové hry? Málo. Takže viete, čo to je avatar. Dúfam, že viete, čo je avatar. Nemusím sa tu zdržovať niečím, že čo to je avatar. V princípe systém pod tým ponímaním, ktorý ja ho beriem, je jednoduchý alebo komplexný fyzický stroj, ktorý má vstup a výstup. A to je pre mňa dôležité, vstup a výstup. A takisto virtuálny stroj, teda druhé ponímanie, je to jednoduchý alebo komplexný virtuálny stroj, software alebo agent, ktorý má vstup a výstup. A teraz mňa v princípe zaujíma vstup a výstup. A chcem urobiť tak, aby ten vstup a výstup bol taký, ako ja chcem. Čiže keď príde taký vstup, aby ten výstup bol taký, ktorý je priradený tomu vstupu. Čiže primárne sa bavíme o tom, že vzťah medzi výstupom a vstupom musí mať vlastnosti matematickej funkcie. Čiže prosím vás, ja nechcem riešiť medzi vami to, že či niekto vie, čo to je funkcia matematická alebo nie. To je pod môj úroveň. Prišlo, chápete? Ja nemám čas. Čiže vy si ujednotíte, čo to je funkcia, ale súčasne si ujednotíte, čo to je nefunkcia. Lebo je také, že nefunkcia. Čiže toto je strašne dôležité. To znamená, mám x a mám y. A ak tento vzťah je jednoznačný medzi y a x, tak vtedy môže mať ambíciu urobiť inteligentný systém. Ak nie je jednoznačný, nemá zmožnosť. Keď máte šéfa, ktorý je nevypočítateľný, jak ja, I'm a man of surprise, ako hovoria niektorí, tak ho nenamodelujte. Proste nemáte šancu urobiť systém taký, jak je on. Lebo pre rovnaké vstupy, Ríšo, bude mať rôzne výstupy. Čo je nefunkcia. Ale ja neviem, že
Že či sú tie vstupy fakt rovnaké. Toto je tá výzva. Čiže, prosím vás, pozrite si, čo to znamená matematická funkcia. Ja nechcem s tým zaoberať, ale má absolútne dominantnú úlohu v umelej inteligencii, respektíve pri tvorbe inteligentných systémov. Čo je teda inteligentný systém robí? Čo teda robí? Čo teda môže robiť? Môže analyzovať dáta, ktoré vyprodukoval iný systém s vlastnosťami funkcie. Ja ráno som prišiel do práce. A dve ženy boli na mužskej toalete. Boli to upratovačky. A trápili sa s otváračom pre otvorenie sa tam, kde sa dáva papier. Tie obrúsky, čo to je tam. No a tak ma napadlo, že keby sme mali senzor, ktorý indikuje, že či je tam papier alebo nie je to papier. A ten senzor by mi posielal dáta niekde do centrálneho servera. Keby som vám presne vedel teraz povedať, že kde sú na toaletách papiere, kde nie sú papiere. Je to tak zrušujúce, alebo nie je to tak zrušujúce? Čo by ste vy za tým videli? No nie, teraz nie, od záchodu rozprávam, o tom papieri teraz rozprávam. Ale viem z toho urobiť prachy. Jak? No ale ak niekto musí odo mňa to kúpiť, čo bude mať on z toho? Čiže musíš ale stále kontrolovať. Pretože viem poslať človeka, vymeniť ten hajzlák iba tam, kde viem, že je, skutočne nie je. No a to som chcel, ako tak teraz ma to inšpirovalo. Napodobniť činnosť človeka, ktorý má skúsenosti. To je obrovská vec, keď máte skúsenosti s niečím a teraz vy pôjdete do penzie a on sa začne z toho smiať, že mladý prišiel nejako. To nie je, 5 rokov kým sa naučí. Viete, jak sa predáva energia? Elektrina. Elektrina sa vyrába, potom sú distribučné spoločnosti, ktoré vyrábajú energiu. No lenže tá distribučná spoločnosť, ktorá vyrába energiu, ju nakupuje od tej, čo ju robí. Čiže, Ríšo, ja keď predávam energiu, ja kupujem od Peťa energiu a predávam ju všetkým mojim odberateľom, ja musím vedieť, koľko asi budem potrebovať na najbližší pol rok energie. Pretože chcem ju objednať a Peťo podľa toho bude robiť. No a ľudia, ktorí tam robia roky, desiatky rokov, vedia, oni pozrú vonku a povedia, dneska toľko energie odíde. A my sme napríklad robili taký výskum s východoslovenskou distribučnou a chceli sme, aby sme tam bol taký nejaký ujo, ktorý toto vedel robiť a má strašne super plat. Keď sme to povedali, ale sme sa z toho smiali. A sme vyhlásili svetovú súťaž. Že tu sú dáta na 2 roky, chceme, aby ste nám povedali najbližší mesiac, koľko bude trvať energie. Ujo povedal a 20 ľudí povedalo zo sveta. Ujová chyba bola na úrovni 1%. Jeden chlapík z Tajvánu urobil 2% chybu. A ten Ujo skoro sa pokakal. Z toho, že niekto vie na Tajvane na základe čísel odhadnúť s 2% chybou spotrebu energie na východoslovenskom kraji. Čiže čo ja hovorím je to, že zamýšľajte sa nad tým, ako z vašich rodičov, vašich dedov, vašich starších bratov a tak ďalej, možno súkmeňovcov, možno mladších, zobrať tú skúsenosť a dať ju k sebe do softvéru pre ľudstvo. Toto je jedna z ambícií inteligentného systému. Druhá vec je hľadanie optimálnych riešení na základe nejakého kritéria.
optimalita je niečo, čo je veľmi vážne, pretože na Slovensku máme také, že máme také porekadlo. Ríšo, ty si odkiaľ? Snina. Tak neviem, či si nemáte také porekadlo, že má na očiach má klapky, hej? Je také. Jaké je to správne porekadlo? Keď boli kone, tak kone mali na očiach klapky. Prečo mali klapky? Čo? Aby iba kúkali dopredu, lebo oni mali tu jednu lohu kúkať dopredu. Čiže vlastne inteligentné systémy práve toto nabúrávajú, aby my sme mali určité možnosti presondovať vo virtuále mnohé ďalšie možnosti, ktoré nás nenapadajú. To znamená, keď ja mám nejaký proces, ktorý má 5 parametrov a keď si definujem nejaký definičný obvod na každý jeden parameter, tak viem urobiť systém, ktorý mi každú jednu možnosť, ktorá ma ani nenapadne, prekontroluje v úvodzovkách. Toto je jeden z hľadaní. Dneska už počítače a sila počítačov a storage a tak ďalej pre vás nemôže byť problém. Vy ste generácia, ktorá by nemala mať limity. Toto je základný message. Vy nemôžete mať limity. A čo robí človek, čo robí inteligentný systém a čo robí človeku? Napomáha človeku v rutinnej práci. Tam, čo my povieme, čo to je rutinná práca, ale rutinná práca môže byť aj sekvencia nejakých rutinných vecí. Napríklad pristávanie lietadla. To je sekvencia už tých vecí, ktoré musíte vykonať. Odporúča človeku optimálne riešenia. To znamená nejaký advisory systém, nejaký expertný systém. Klasifikuje vstupy do tried, aproximuje klasifikačnú funkciu a predpovedá na základe histórie nové stavy, extrapoluje. Ja nemám času zaoberať tým, aby ste vedeli, čo to znamená interpolácia a extrapolácia. Ale proste si to pozrite, prípadne si pozrite, čo to vlastne reálne znamená. Interpolácia, extrapolácia. Budete to potrebovať. Čiže neviem, či ste pochopili, čo vlastne inteligentný systém robí, ale ja potrebujem, aby ste o tom rozmýšľali. Čo inteligentný systém nevie urobiť, a to je strašne dôležité vedieť. Nevie aproximovať systém, ktorý nie je funkciou. Nevie extrapolovať systém, ktorý nie je funkciou. A teraz najdôležitejšia zo všetkého, lebo viete, akože máme rôzne eroticky a emocionálne naladených naladených ľudí, ktorí vám povedia, že stroj cíti. Bože, stroj cíti. Nič necíti. Jaké cíti? Cíti majú iba ľudia, nikto iný. Čiže ja chcem od vás, aby ste verili v to, chcem od vás, aby ste verili v to. Musíte sami veriť, alebo neveriť. Že to nie je tajomný systém. To je systém jasne definovaný, ktorého dôvod, ako funguje, viem vysvetliť. To znamená, inteligentný systém má svoj algoritmus, má svoje pravidlá, človekom nastavené, má nejakú metódu, napríklad istá metóda pokus omyl. Vyskúšam, dobre. Vyskúšam druhé, náhodne, dobre. Čiže to je veľmi dôležité, aby ste vedeli, že inteligentný systém to nie je niečo tajomné, ktoré niečo vymyslí. Nič nebude vymyslené. Nie. On môže prísť s nejakým riešením, na ktoré prišiel ten systém na základe analýzy starých riešení. Ale nepríde s niečím totálne novým. Totálne novým. A hlavne všetky tie buzeránske reči ohľadom toho, že umelá inteligencia nás, čo robí? Ja neviem, jak sa to povie po slovensky, že overtake. Pohltí, ale že ovládne. Tiež tam neovládne, to Šulik všetko vyrieši, a keď nie Šulik, tak Fico. A tak ďalej, u vás váš prezident vyrieši a tak ďalej.
Proste nie. Ľudia budú stále vládnuť nad systémami. To je môj názor. Vy si urobte svoj. Čiže dva základné prístupy pri tvorbe inteligentného systému sú tzv. Systémy slabej umelej inteligencie. To je vlastne doménovo orientovaná umelá inteligencia, Narrow AI. Čo je to doména? Ríšo. Povedz sa mi príklad domény. Webová doména. Jaká? Webová. Tak som to práve myslel. Webová doména. Napríklad automobilový priemysel. Čo ja viem, letectvo. Teraz ma napadá, chcem mať správny výraz, ako keď záľuba v zvieratkách. Čo má spoločné záľuba v zvieratkách s umelou inteligenciou? To je proste neskutočné, čo hlúposti tu ten človek rozpráva. Kto z vás má doma psa? Kto z vás má doma psa z papier? Jakého máte? Chodíte na výstavy? No ale keď ste chodili na výstavy, čo robil ten človek? Kontroloval, či splnia požiadavky. Áno. A teraz si predstavte, že keby tieto dáta si dali do počítača, počítač by vám vyplul výsledok, že víťaz je, the winner is ten. Takéto veci sa robia. Samozrejme, tam je iný problém, tam je problém slovného hodnotenia, lebo mnohokrát tí experti na psov, alebo na mačky, alebo na neviem čo, slovne hodnotia tie veci. Ako to slovné hodnotenie, že on má široký chrbát, čo to znamená široký chrbát, daj do toho stroja. A mnohé iné domény, kde môžete vytvoriť proste inteligentný systém. A potom je silná umelá inteligencia, ktorá je to vlastne snaha urobiť GPS, a GPS je General Problem Solver. To je tzv. Strong AI, alebo General AI, ktorá sú to proste komunita ľudí, ktorých ja nenávidím. To je nie, že nenávidím. Neberte tak, čo ja viem. Ja si z nich robím srandu. Proste to sú ľudia, ktorí hľadám, že čo mám povedať vlastne. Akože, ktorým džube? No iné to neviem povedať. Proste, oni veria v tzv. Singularitu. A tá singularita znamená, že človek, respektíve stroj, dojdú do jedného singulárneho bodu. A od tohto momentu, to je ten bod, singularita je bod, v ktorom ten stroj bude o mnoho lepší ako človek a proste človek bude počúvať stroje. Najväčším expertom v tom je Ujo Kurzweil. Kto pozná meno Kurzweil? To je taký kus, no sú tu ženy, nemôžem povedať. Akože chce žiť do nekonečna. Good luck. 150 vitamínov a neviem akých jojimínov bere denne. Proste to je neskutočný model človeka. A kto to má byť model mladého človeka, tak to je katastrofa. Akože hráčky na Boha sú veľmi zaujímavé, ale vy sami si urobte názor na to, či je to reálne, aby sme žili do nekonečna. Samozrejme, vek treba predĺžovať, ale nie som si istý, či Ujo Ray, či jak sa volá, bude žiť do nekonečna. Ale to je jeho tragédia. Proste, toto je druhá skupina ľudí a sú mnohé veci, hlavne sú dobré pre médiá. Médiá sú neskutočné. Sú proste neskutočné médiá. My sme dostali jedného robota a prišli a jedna naša kočka povedala, že tohto robota používajú na liečenie autistov. Viete, čo sú autisti? To je skutočne vážna choroba, ktorá toto... Na druhý deň článok. Na tuke liečia autistov. To myslím, že vypadá dostane. Samozrejme, ozvali sa ďalšie médiá. Chceme prísť ku vám, my to chceme natočiť. Nie, že natočíte. Odchod. A potom načo prišlo, že
že autistov tam máte, hovorím, my máme toľko autistov, to je normálne. A že keď nemáte, tam my aj zabezpečíme a že zoberieme tam. To v momente, keď je človek, pacient, vy nemôžete len tak, akože, chápete, ho approachnúť, proste ho napadnúť nejakou terapiou. A tak ďalej, a tak ďalej. A tá zlatá, taká, určite zlatá, taký sexy hlas má tá redaktorka hovorí, ale ja to chcem, a ja to chcem. A potom povedala, že nie. A kto je váš šéf? Hovorím, môj rektor a potom prezident a tak, no ja pôjdem, môžete ísť, ale stále sa to vráti ku mne. A ja to jednoducho nepustím. Proste na médiá dávajte pozor, lebo médiá to je proste jak so sifónom. Sifón je, teraz nájdem. Jak je so sifónom? Prečo sifón? Stále 290 €. Ja dobre, potom bol ste fajn, keď neviete. Jakže je, že aký sifón? Kto vie, o tom sifóne hovorí? O sifóne zrného obstarávania. Tak. Dobre. Dobre, takže máme dve časti umelej inteligencie, slabú a silnú. Tá silná sa volá aj tzv. General, alebo Artificial General Intelligence, AGI. To nájdete na Facebooku, všetky komunity a tak ďalej, oni rozprávajú o tom, že ako človek sa bude ženiť s robotom a takéto všelijaké zaujímavosti. Určite ste počuli o filme Her, kde sa ten chudáčik zaľúbil do počítača. No ja toto nechcem, chápete? Keď niekto povie, že môj syn sa zaľúbi do počítača, tak zoberiem ten počítač, tak vyrúciť cez zatvorené okno, že šmykaj bude. Čo budeme? Národ mentálne retardovaných ľudí, alebo čo tu budeme, rozumiete? A toto je veľmi dôležité, ako vy budete zvládať technológie. Lebo máme ľudí, ktorí chcú byť 24 hodín na Facebooku. Ale otázka je, ako Facebook použiť pre svoj benefit. Toto je tá ambícia toho celého. Ako zvládnuť ten Facebook, aby som toto. Čiže hovorím vám, že existuje dva základné prístupy. Samozrejme lebo ja musím niečo osobné povedať, ja verím, že ten prvý prístup, mnohé domény, napríklad nás zaujímala veľmi doména AAL, to je Ambient Assistant Living. Ambient Assistant Living to sú veci, ktoré napomáhajú človeku. Ambient, čo znamená ambient, Rišo? Ambient je všade prítomný. Ambient Assisted Living. Všade prítomná pomoc pre život. Hej. Existuje aj také, že Ambient Intelligence. Že toto sú veci, ktoré proste reálne existujú a toto nás zaujíma a toto aj spolu s Talianmi a hlavne s Japoncami, s ktorými máme dosť veľkú spoluprácu, toto robíme. Teda čo je to inteligencia stroja? Existuje tzv. Teória strojového inteligenčného kvocientu. Viete, čo to je, že on má IQ, hej? Čo dá merať psychologický IQ človeka. A vlastne existuje také, že MIQ, to je MIQ korelácia s množstvom práce, teda Machine Intelligent Quotient. Čo je to korelácia? Píšo. Súvisí. Čiže MIQ súvisí s množstvom práce, ktorú zoberie stroj od človeka v riešení konkrétneho problému, teda tasku. To znamená, ak máme nejaký globálny task, napríklad ako zaplatím v pokladni, tak časť rieši človek, to je ten IQ, a časť stroj, to je MIQ. A vlastne ide o to, že ak nastaví ten globálny IQ rovný 1, tak akým spôsobom bude to rozložené medzi človeka a medzi stroj. Samozrejme, ambícia je jaká? Jakú mám ambíciu? Jak by vyzeral autonómny systém? Kto by robil koľko, ak tie koeficienty sú od 0 po 1? Jasné. Dobre. Neviem, či teda o toto tu
tu ide. Čiže ak MIQ je 0, tak potom HIQ musí byť 1 a naopak. To znamená, že jedno je manuálny proces a druhý je autonómny proces, ale ten autonómny proces je taký, keď človek pozoruje ten autonómny proces. No a potom existuje tzv. Machine Autonomy Index a vlastne znova je to manuálny režim, respektíve autonómny režim. Čiže toto je nejakým spôsobom pokus o meranie autonomity a vlastne teraz je to o tom napríklad v automobilovom priemysle, do akej miery ten systém bude autonómny z bodu A do bodu B. Teraz situácia je taká, že keby som bol veľmi závodov, čo nie som bohužiaľ, tak by som si kúpil Teslu a usually 90% cesty by urobil stroj a 10% by som musel ja manuálne riadiť. Čiže to závisí aj od cesty, hej? Že keď ste v meste, tak preberem ja, keď idem na diaľnicu, tak väčšinou to už vie zvládnuť diaľnicu aj stroj sám. Takže vlastne tieto stroje sa začnú labelovať a vlastne bude otázka, že do akej miery bude vedieť merať ten systém, respektíve ten index ako taký. Zlá správa je tá, že ako definovať HIQ, ako definovať MIQ. Existuje také, že IEEE Standard Committee, ktorá sa zaoberá takýmito vecami. A na týchto fórach, to je World Congress on Computational Intelligence, kde sme boli v Barcelone a v Pekingu, sa veľmi diskutuje o týchto veciach. Príklady. Toto auto mám strašne rád. Jaké toto je auto? To v strede. Ford Galaxy. Dobré auto? Čo? Japonec. Ja mám také auto, to je ten problém. To je fasa. Teraz vyšla nová verzia, na ktorú nemám, samozrejme, mám 8-ročné auto, ale som úplne nadšený. Tento termostat a mnohé ďalšie veci, ktoré sú tu ďalej, všetko majú prvky inteligentných systémov. A chcem ostať tu pri tom, toto je strašne dôležité. Vážení, ja nechceme programátorov. Nechcem, aby ste programovali. Ja chcem, aby ste koprogramovali. Prišlo. To znamená, že ja chcem, aby ste si uvedomili, že budúcnosť nie je v programovaní, ale budúcnosť je v koprogramovaní. To znamená, s vami bude pri vývoji softwareu spolupracovať stroj a vy budete písať iba časť kódu. A časť kódu bude písať stroj. Teraz ten základná ambícia je, aby vy ste vedeli dopísať tých 30% alebo 20% kódu. Ale na to, aby ste vedeli tých 20% kódu dopísať, musíte vedieť, čo asi koncepčne robí tých 80% kódu ten stroj. A na to sú potrebné IDčka. To je, čo je IDčko. Vývojové prostredie. Znamená, ja strašne chcem od vás a budete tlačení hlavne Peťom aj Martinou na to, aby ste išli sami a nečakali, že niekto teraz vám povie, teraz kliknite doprava, teraz kliknite. Nie, nikto vám nepovie. Tu nie sme na strednej škole. Keď si sami nainštalujete Visual Studio, keď si sami nezačnete robiť v Pythone alebo